Základom spoločnosti je rodina a najväčším pokladom rodiny je jeho dieťa. Preto sa správne rozhodnite, kam umiestnite svoje dieťa, keď dosiahne školský vek. Snahou každej školy je poskytnúť kvalitné vzdelanie svojim žiakom. A to, čo môžeme poskytnúť my, vám teraz v krátkosti chceme predstaviť. Máme vynovené priestory, v ktorých sa môžu dobre cítiť žiaci, zamestnanci, ale aj rodičia. O skrášlenie našej školy sa postarali aj naši žiaci, ktorí v spolupráci s pánom Romanom Hvizdákom a našimi učiteľmi skrášlili malbou vstupné priestory našej školy. Víziou našej školy je poskytnúť kvalitné vzdelanie všetkým deťom s dôrazom na prírodné vedy, inovované vyučovacie procesy, rozvoj osobnosti a samostatného myslenia detí. Patríme medzi 20 škôl na Slovensku, ktoré pôsobia ako školiace centrum neziskovej organizácie EduLab. Naši učitelia sú lektormi pri vzdelávaní učiteľov iných škôl v oblasti inovácie vzdelávania s podporou dotykových technológií v rámci projektov Škola na dotyk a Moja prvá škola. 2 moderné tabletové triedy a 2 počítačové učebne ponúkajú žiakom vyučovanie prostredníctvom modernej technológie. Odborné učebne chémie, fyziky, biológie a geografie ukazujú žiakom širšiu spojitosť s praxou. Môžeme tu nájsť množstvo praktických didaktických pomôcok, ako sú mikroskopy, buzoly, ukážky hornín, pomôcky na fyzikálne a chemické pokusy. V dnešnej dobe je znalosť cudzích jazykov priam nevyhnutnosťou. Preto je našou snahou zlepšiť úroveň cudzích jazykov na našej škole. Na 1. stupni sa žiaci učia anglický jazyk od 1. ročníka a hodiny prvovky a prírodovedy vyučujeme formou metódy CLIL. To znamená vyučovanie nejazykového predmetu prostredníctvom cudzieho jazyka, kde približne 30% učiva je vyučovaných v anglickom jazyku. Na 2. stupni k anglickému jazyku ponúkame žiakom druhý cudzí jazyk, ruský alebo nemecký. Škola disponuje jazykovou učebňou, kde učitelia môžu využívať vymoženosti modernej počítačovej techniky. Hlavným cieľom našej školy je zaujať žiakov, motivovať ich a poskytnúť im plnohodnotné vzdelanie. A odborné učebne nám tomu dopomáhajú. Školské dielne na našej škole nevoňajú síce novotou, ale majú punc kvality a praktickosti. Deti sa na hodinách techniky naučia zručnosti a vynaliezavosti. Pod patronátom pána učiteľa vyrobili veľa pekných výrobkov, ktoré aj skrášľujú priestory našej školy. Cvičná kuchynka má všetko, čo má mať, aby sa v nej naučili naše dievčatá umeniu varenia. Školská knižnica ponúka žiakom veľa rôznych titulov a žánrov, ktoré si žiaci môžu čítať počas vyučovania a tak rozvíjať čitateľskú gramotnosť. Alebo požičať si knižky aj domov. Školská kuchyňa má veľa šikovných pani kuchárok, ktoré nám denne pripravujú veľa chutných jedál, o čom svedčí narastajúci počet stravníkov. Školský klub detí je maximálne využívaný. V dopoludnejších hodinách tu prebiehajú rôzne odborné prednášky a preventívne programy pre našich žiakov. A po vyučovaní slúži na hranie a vzdelávanie detí v školskom klube. 2 telocvične a vonkajší športový areál umožňujú deťom vyskúšať si rôzne druhy športov. Každý zamestnanec našej školy, či je to pán učiteľ, pani učiteľka, pani kuchárka alebo pani upratovačka, sú tu pre vás, pre vaše deti, pre našich žiakov. Pridajte sa k nám.